Nie len Vianoce, ale celý advent na Markíze bude štedrý a bohatý. Sledujte Teleráno, kliknite na vianoce.markiza.sk a súťažte s naším adventným kalendárom. Každý pracovný deň môžete získať nové lákavé ceny. A na jedného z vás čaká hlavná výhra. Poukážka na nákup nábytku v hodnote 1500 eur v predajniach Wood Service. Hrajte, vyhrávajte a užite si Vianoce, ktoré vás bavia. Na vianoce.markiza.sk.